23. mi preletelo hlavou, že mám odísť na vidiek, na Vianoce za mamou. Autobus však nechodí, no prišla autobusa. Amerika volá ma, s ťažkým srdcom lúčim sa. Plávať na parníku, to ma pobaví. O kapravovaní mám však obavy. Pustím ho von, pri dverách pozdravím. V Amerike v prístave prezident ma víta. Na rodinu, na zdravie stvorilo sa opýta. Ako sa má Justína z Liptovského Hradu, či je strýko Karol už po tej chrípke v poriadku. Po večeri slúbil, že ma pobaví svojou hrou na trúbku. Mám však obavy, že dýchal vzduch, je potom netrávi. Hlavne ju nahrnul do lyžiarky. Matej cudziny, na Vianoce som doma. Cestou domov zvoní, zvonia v mojej hlave. Malý výlet na vidiek, bude isto práve. Takto sa zvrtí. Ešte si môžem, pôjdem potom nadol, ja sa musím takto... No tak, ešte. Dávaj. A hop, sa. Dozadu sa nakloň. Čo je? Čo máš ruksak? Ale viete, ak ma ruka boli od včera, takže si za hlavu nemôžem dať teraz, som ešte šibla. A že máš ruksak na zadku ešte. Jasné. My sme kúpili požičovňu v Taliansku v Lani, nie v Lani. 3-4 roky dozadu sme kúpili celú. A tu je dobrá požičovňa, hneď cez cestu má Emil dobrú požičovňu. Hej, tak.